ideme, dole. Dobrý večer, dámy a páni, práve sledujete Multimilionár, hru, kde si môžeš splniť svoj sen, kde môžeš vyhrať neuveriteľných 300 korún, 300 skurvených korún, aby som skapal. Takže dobrý večer, ešte raz prajem všetkým ľuďom, ktorí pozerajú, všetkým divákom tento skurvený program. A dovolte mi, aby som tu privítal u nás štúdiu pána Ľudovíta zo Štúrova. Dobrý večer. Dobrý večer. Zdravím všetkých divákov, všetkých ľudí. Dobre, to si nechajme na zajtra, pán Ľudovít. Povedzte nám, aké máte záľuby. No, medzi moje hlavné záľuby patrí fajčenie kokotov a iné večierkové dobrôdky. No, takže prejdeme na prvú otázku. A prvá otázka znie: ktorý slovenský spevák sa vyznačuje tým, že kopíruje Beatles a netají sa tým, že by aj Paula McCartneyho? Po A. Dušan Lanchman, po B. Jožko Kukuricúdus, po C. Meky Šbírka. Pán Ľudovít? Zaujímavá otázka to bola. Som napätý, začínam sa potiť. Neviem, ktorý picino by to mohol byť. Nemôžete mi niečo poradiť, prosím vás? No, že ste to vy. Môžem vám povedať, že tento človek, ktorý pôsobí dlhé stáročia na tejto scéne, sa vôbec nezmenil. Vyzerá ako Highlander, proste stále je taký istý. Takých tu máme dosť, neviem. No, ale on je zvláštny exemplár, by som povedal. Zvláštny. Môžem ešte takto poradiť, že v každom svojom drbnutom rozhovore vždy si nezabudne povedať nejaké anglické slovíčko, niečo ako hello, alebo Justin Timberlake, alebo niečo také proste. Áno. Už mi začína svitať. Keď je to ten, čo má na hlave tú nechutnú bradavicu, tak je to určite odpoveď číslo C. Meky Šbírka. Áno, je to tak. Vyhrali ste 5 korún. 5 skurvených korún. 5 vyjebaných 5 korún. Áno, tak veľa. Takže pán Ľudovít, na konte máte 5 korún. Ako sa cítite? Som šťastný, prešťastný. No super, takže ideme na ďalšiu otázku. Otázka za 4 koruny. Pán Ľudovít, počúvajte pozorne. Počúvame. Ktorý slovenský spevák má na hlave 47 vlasov a z toho 3/4, 37 vlasov, si jebe, respektíve češe do ofiny? Po A. Ľudovít Jedlička, po B. Dušan Kreken, po C. Peter Nagy. Čo vy na to, pán Ľudovít? Myslím, že s touto otázočkou problémy nebudú, pán moderátor. Je to takisto jeden krásny 50-ročný mladík. Preslávili ho jeho kráľovské gamaše, má krásne gitary doma, je to svetoznámy hudobný producent a uznávaný fotograf a na hlave má krásnu, hustú, blondiavú trvalú za 3 koruny. Je to jednoznačne odpoveď číslo C. Peter Nagy. To nie je možné! To nie je možné! Vyhrali ste ďalších 4 koruny si pripisujete na konto. Máte 9 korún, 9 slovenských korún. To nemyslíte vážne. To je merav, že to myslím vážne. A to myslím úprimne vážne. Takže pán Ľudovít, povedzte mi, ako sa cítite s takou výhrou? Cítim sa vynikajúco, ďakujem, poďme na ďalšiu otázku. Dobre, tak ideme na ďalšiu otázku. A otázka za neuveriteľných 6 korún. Ideme na ďalšiu otázku. A otázka znie: ktorého maďarského speváka pred pol rokom dohrízal vlastný pes? Vlastný pes. Keď jeho pán ho išiel nakrmiť a jeho vlastný pes mu zahryzol do ucha a rozjebal ho po dvore. Povedzte mi jeho meno. Po A. Peter Vladis, po B. Jožko Kuník a po C. Robo Kazík. No, pán Ľudovít, čo vy na to? No, skurvená otázočka, myslím si, Skurvená ako vy? Áno, ďakujem.
za lichotku. Nechajme si to po relácii. A nemôžete mi nejako napovedať, lebo som v rozpakoch. A čo za to? Vy viete, dobre. To potom, dobre? Dobre. No, pán Ľudovít, môžem vám poradiť, že jeho repertoár patrí do repete a je známy svojimi vymakanými živými vystúpeniami. A nikdy nevystupoval na playback. No. A vyhráva ceny. Vyhráva ceny doma aj v zahraničí? Na celom svete. A prefarbuje si svoj plnofúz? No, plnofúz nie, ale ten bolševický knírek. Á, ten fúzik. Je to odpoveď číslo C. Robert Kazík. Mňa jebne! Áno, je to správna odpoveď! Do piče, matere! To není možné. Bravo! A poprosím divákov, aby držali konečne piču. Držte piču, prosím vás. Ďakujem. Pán Ľudovít, ideme ďalej? Áno, poďme. Ideme ďalej. Na ďalšiu otázku. Otázka za korunu. O ktorom slovenskom moderátorovi sa hovorí, že je homosexuál? Po A. Miloš Bubán. Po B. Jaro Buček. Po C. Janko Dubnička. Po D. František Buchsanto. Áno. Mohol by som vás poprosiť zavolať svojmu homosexuálnemu priateľovi? Homosexuálnemu? Áno, homosexuálnemu. Nie je problém. Haló, Ronald. Zdvihni to, ty debil. Tu som, prosím, do piče. Haló, Ronald? Kto je tam? Tu je Ľudovít zo Štúrova. Cerus, ty buzerant pojebaný. Ľudo. Serus, Akurát jak sedím v máš? milionárskom kresle, neuveríš tomu, ale som tu a mám na teba jednu otázočku. Dúfam, že mi dávaj, ty pomôžeš. kokot. O ktorom z týchto troch moderátorov, či štyroch, sa hovorí, že je homosexuál? Po A. Miloš Bubán, po B. Jaroslav Buček, alebo po C. Janko Dubnička, alebo aj po D. František Buchsanto. No povedz. No, tak vím, že ty si buzerant. Prosím ťa. No a o týchto štyroch... Hovorí sa tu o týchto týpkoch. Hovorí v kuloároch. Pán Ľudovít, čas vypršal. Pič, teda... Ako ste sa rozhodli? No, neviem. Pomohol vám? Môj kamarát vyjebaný, ako si zlyhal, takže Zlyhal mi mu kokotík? nezostáva nič iné, ako sa vyjebať na túto súťaž a ísť odtiaľto do piče. Ďakujem. Vaše posledné Ukončím. slovo? Vaše posledné Áno. slovo? Končím. Takže poprosím veľký potlesk pre pána Ľudovíta, ktorý vyhral 9 korún. Ďakujem vám. Čistých, nefalšovaných 9 korún, Akurát tak. za ktoré si kúpiš akurát tak piču materinu. Ďakujem, veľký potlesk pre tohoto odvážneho jedinca. Ďakujeme vám. za holý Ďakujeme. kokot, ktorý som tu Multimilionár. S vami sa lúči Vlado Kokotinár. Ďakujeme. Multimilionár, do piče matere.